Naše pravidelné publikum vie, že sa snažíme ponúkať finančné poradenstvo, ktoré vám pomôže rozumne investovať. Nie sme však len o akciách a dlhopisoch. Zaoberáme sa aj sektorom nehnuteľností. Tento raz si posvietime na najnovšiu veľkú kampaň v oblasti poistenia bývania. Navyše pre vás demystifikujeme bitcoiny, vysvetľujeme, čo sú, aký majú význam v dnešnom svete a prečo sa stali takou horúcou témou. V štúdiu je dnes s nami Attila Vidakovič, zakladateľ spoločnosti Mosaic Alpha a uznávaný odborník na technológiu blockchain. Dobré ráno, ahoj. Začneme tým, že si rozbalíme, čo vlastne bitcoiny sú. Bitcoin je decentralizovaná forma meny, navrhnutá ako alternatíva k tradičným peniazom. Na rozdiel od tradičných mien funguje v plne demokratickom systéme bez centralizovanej kontroly, kde komunita používateľov hlasuje o všetkých pravidlách. Zaujímavé je najmä to, že Bitcoin zatiaľ neslúži primárne ako platobný prostriedok. Nie je isté, či v budúcnosti bude, ale v súčasnosti je skôr špekulatívnym aktívom alebo uchovávateľom hodnoty podobne ako zlato. Čo určuje hodnotu samotného Bitcoinu? Hodnota, ktorú ľudia pripisujú Bitcoinu, nie je len o viere. Sú za ňou hmatateľné dôvody. Na začiatok, Bitcoin je pomerne ťažké vyrobiť a tento nedostatok zvyšuje jeho hodnotu. Podobne ako ťažba zlata, aj výroba Bitcoinu si vyžaduje náklady a cieľom baníkov je dosiahnuť zisk. Preto sa v dlhodobom horizonte výroba zastaví, ak sa stane nerentabilnou, čím sa zabezpečí, že náklady na výrobu vždy ovplyvňujú jej cenu. Pokiaľ ide o bezpečnosť, často sa tvrdí, že Bitcoin je nepreniknuteľný a anonymný, ale to nie je úplne presné. Je síce pravda, že žiadny bezpečnostný systém nie je bezchybný, ale technológia blockchain, ktorá je základom Bitcoinu, ponúka najvyššiu úroveň bezpečnosti v oblasti informačných technológií. Ak teda spravujete vlastnú peňaženku, vaše prostriedky sú bezpečne vaše. Nemožno ich ukradnúť, skonfiškovať ani s nimi inak manipulovať, čím sa upevňuje vaše vlastníctvo, pokiaľ si zachováte kontrolu nad peňaženkou. Ak poviem, že mám prebytok peňazí a chcem ich investovať, môžete mi pomôcť s bitcoinom, alebo ako to vyzerá v praxi? Sme tu, aby sme vás usmerňovali, ale ako poradcovia nebudeme robiť investičné rozhodnutia za vás. Trh je známy svojou volatilitou, pričom drastické výkyvy cien sú pomerne bežné. Hoci toto riziko ponúka šancu na výrazné zisky, je dôležité pochopiť, že vysoké odmeny sú spojené s vysokým rizikom. Ako môžete získať Bitcoin? Ťažba Bitcoinu si nevyžaduje rozsiahle znalosti IT. Stačia základné znalosti dosiahnuteľné v priebehu 1 alebo 2 týždňov. Navyše, nákup Bitcoinu je jednoduchý prostredníctvom oficiálnych búrz dostupných v Maďarsku aj na celom svete. Máte tiež možnosť nakupovať priamo od priateľov, ktorí chcú predať svoje Bitcoiny. Spomenuli ste, že v súčasnosti to nie je forma meny v rovnakom zmysle ako napríklad hotovosť alebo peniaze. Ak vložím napríklad nejaký Bitcoin a nestane sa platobným prostriedkom, stále mám svoje bohatstvo. Mal by sa teda človek zaujímať o to, aký druh investície to v tomto zmysle je? Investovanie do Bitcoinu je spojené s neistotami. Jeho budúca hodnota je nepredvídateľná. Tí, ktorí investujú, prirodzene dúfajú v nárast hodnoty. Jednou z výhod Bitcoinu je však jeho likvidita. Môžete ho kedykoľvek rýchlo a lacno predať za aktuálny trhový kurz. To ostro kontrastuje so zlatom, kde nákup alebo predaj zahŕňa značné manipulačné poplatky a čakacie obdobia na vyrovnanie týchto nákladov trhovými kurzami. Pri Bitcoine takéto problémy nevznikajú. Ak sa rozhodnete predať, môžete tak urobiť za jeho skutočnú trhovú hodnotu. Mohla by to byť budúcnosť, alebo ako veľmi vidíte budúcnosť v súčasnosti? Z technologického hľadiska je jasné, že blockchain je cestou budúcnosti. Už začal prenikať do rôznych odvetví, pričom tradičné banky a dokonca aj vlády vyvíjajú nové digitálne meny založené na tejto technológii. Dá sa teda povedať, že blockchain je pevne zakotvený ako základný prvok budúcnosti. Potenciál decentralizovaných financií vzdorovať ďalšiemu rozširovaniu je obrovský. Hoci je nepravdepodobné, že úplne nahradí tradičný finančný systém, určite má významné miesto pre rôzne aplikácie a používateľov ponúkajúcich inovatívne riešenia. Zoberme si napríklad kvalifikovaného jednotlivca v Afrike, ktorý môže ponúkať služby online, ale nemá prístup k banke. Bitcoin môže túto medzeru preklenúť a umožniť mu získať odmenu za svoju prácu.
Okrem toho existuje množstvo príkladov, keď tradičné finančné systémy čelia obmedzeniam, napríklad keď sú krajiny alebo subjekty odrezané od platobných systémov. To sme videli v prípade Ruska a dokonca aj v demokratických krajinách, ako je Kanada, kde môžu byť účty zmrazené za podporu protestov alebo charitatívnych organizácií. V týchto scenároch môžu Bitcoin a podobné technológie ponúknuť cennú alternatívu. Ďakujeme vám, že ste s nami. Veľmi pekne vám ďakujem.